Tak prajem príjemné popoludne. Vítam vás na mimoriadnom rokovaní obecného zastupiteľstva. Mimoriadne rokovanie obecného zastupiteľstva som zvolal z dôvodu toho, že je možnosť sa uchádzať o finančné prostriedky z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. To znamená, cezhraničná spolupráca s Poľskou republikou je, pripravili sme taký návrh projektu, neviem, či ste sa všetci s ním oboznámili, ja som poslal na tú mailovú stranu ešte v pondelok, trošičku dopracujeme. Je treba ale schváliť dohodu o partnerstve v rámci realizácie toho mikroprojektu. Takže je nám potreba schváliť túto dohodu, keď ste čítali, je to konkrétne na tento projekt, to znamená, že v závere je podané, že keby to nebolo schválené, vlastne to zmluva nie je, alebo tá, nie je to dohoda o partnerstve, ako máme s Konstantinovom Lodským, toto je viazané na ten mikroprojekt. Takže ja by som otvoril k tomu diskusiu, keby ste sa chceli niečo opýtať, aký máte názor na to. Či ideme to schváliť, či nie. Je tam, keď ste videli v tom rozpočte, alebo v tom popísali, v tom sednutí, že čo všetko by sa dalo z toho projektu získať, tak mali sme ten vlastne Julialec, mali sme požičané podium, vedeli by sme podium získať, lavice, stoličky, fotoaparát. Proste zaplatá je nejaká čiastka tam je na to, že by sa zaplatil Julialec. Z čoho by to bolo financované, ako zo strany obce? Máme na to peniaze? Toto by sa realizovalo až do roku 2013 až 2014. To znamená, že na druhý rok, nie tento rok. Máme no, bolo osobným riadne zastupiteľstvo, to znamená, tam asi tlačí nejaký termín. Termín je taký, že Poliaci, ešte toto chcem povedať, že Poliaci teraz v stredu schválili zmluvu, takisto mali na rade mesta, alebo rade gminy. My by sme v pondelok, keď zastupiteľstvo to schváli, aby som v pondelok išiel tam, že by sme tú dohodu podpísali a v útorok by sme išli s tým projektom, lebo útorok je posledný deň. Takže preto nás to takto. Takže aj otázky financovania a spolufinancovania toho projektu sa budú riešiť až v rozpočte na budúci rok. No, čiže ideme schváľovať text uznesenia, ako bol už na predchádzajúce. Na riadne, ale bude, tam sme mali text uznesenia. Teraz by sme schválili obecné zastupiteľstvo splnomocňuje starostu obce k podpísaniu dohody o partnerstve na realizáciu projektu, mikroprojektu. Tam to je tak? Tak nejak je. Tam len je tam toho viac, ale splnomocňuje, bo zastupiteľstvo na u nás rokovať sa máme, že odporúča, žiada a splnomocňuje, to znamená, že splnomocňuje starostu obce. Schváľuje dohodu a splnomocňuje starostu podpísaný. Chcete sa ešte niečo opýtať, alebo môžem dať hlasovať? Možno, že informácia pre občanov ešte by bola taká, že celkový, aký by bol celkový príjem tohto? Celkový náklad je 58 823, z toho Európskej únie to bolo 49 999, z rozpočtu štátneho by išlo 5882,35, to je 10% a obec by prispela čiastkou 2941,18 centov. No a takisto, čo by sa ako vstupia výsledky toho, to znamená, že mohli by sme z toho zabezpečiť podium, ozvučovaciu techniku, reflektor, stoly, stoličky, propagačný materiál, publikácia, digitálny fotoaparát, pamäťová karta, rodinné pobyty, podujatia, slavnosti. Toto je konkrétne Julialec. Ale to máte to aj na tej. My to dáme aj na tej. Iným je tam, že budú nejaké pracovné miesta sa vytvoria. Dobre, nerozumiem, že Nie, ja si myslím, že to je v tom, že tam sú aj peniaze na projektanta, tak to nie je to celkom až časne. Toto tam trošičku iné napíšeno, to sa nevytvoria žiadne pracovné miesta. Toto musíme trošičku upravovať, to sa nevytvoria. To je vlastne len na ten jeden rok projekt. Ja si osobne myslím, že to treba podporiť. Teraz sme riešili na komisii a Julialec podium, za koľko sme platili vždycky za podium? Za podium nič. Ani my, keby sme niekto chcel od nás požičať, tak
tak my by sme tiež nemohli nič za to pýtať, ale no, zaplatili sme za postavenie a rozoberanie. Toto je ich podmienka, že oni si chcú. Inak myslím si, že okrem toho, že bol daždivé počasie, tak myslím si, že sa to vydarilo. No. Aspoň teda takú mám odovzdu, neviem, ako to vie. Dobre, môžem dať hlasovať? Tak dávam hlasovať, kto je za? Dobre, ďakujem vám veľmi pekne. Vlastne vyčerpali sme. Dovidenia. Dovidenia. Mierime rozhodnanú kamere, ktorý...